Ale naučila som sa dojiť napríklad na farme. Naučila som sa robiť domáci chlieb na farme a rozumiem takým tým prácam, že čo treba robiť okolo hospodárstva na jeseň, na jar, v zime, v lete. Takže som taký, by som povedala, že teoretik, odborník v tomto smere. Tak ak budete potrebovať nejakú radu, čo s hospodárstvom napríklad teraz v tomto období, tak napíšte mi na nejakú sociálnu sieť, prípadne na Teleráno, ja vám poradím. Ja stále hovorím, že obdivujem toho hospodára Martina, ktorý na začiatku musí mať zlaté nervy, že by to s tými začiatočníkmi farmármi vydržal. Ešte vás to, Martin, baví? Jasné, oni sú po každej iní, takže ono je to vždy taká nová výzva, ale furt sú to vlastne ľudia spomedzi nás a mňa to veľmi s nimi baví. Čo ste nachystali tento rok pre farmárov? Nejaké prekvapenia? Ja aj tak tento rok sme načreli do takej tej našej pôvodnej tradičnej slovenskej studnice tých našich tradícií a vlastne budeme na salaši. Budeme sa venovať ovečkám, budeme robiť to, čo naši predkovia. Má to taký záhadný leitmotív tá farma tento rok. Prečo? Znovu zrodenie? No pretože kedysi dávno ten saláš založili manželský pár Sidonia a Albín a dneska žije ich jeden potomok, ktorý slúbil svojmu strikovi na smrteľnej posteli, že tú farmu skriesime, že sa to určite podarí, aby sa tá tradícia tam vrátila. A to je vlastne naša úloha. A úloha tých mojich farmárov. Proste my to musíme dokázať skriesiť tú farmu. Ešte mňa by zaujímalo, čo je tu pod touto... To je úžasná vec. S týmito našimi hostiami, s týmito našimi divákmi sme spoločne urobili od rána takýto klasický bačovský syr, takže kľudne ho aj okoštujte a čo si upiekli, to si aj zjedia títo naši hosti tu na dnešnom dni otvorených dverí. Martin, tak dávajte chutnať. No a ja ešte na 5 sekúnd sa presuniem k ex-farmárke Janke. Tak Janka, keby bola farma ešte raz a mohla by si teda ísť do nej, ty išla by si do toho ešte raz? Čo je toto za otázku, prosím ťa? Jasne, že by som išla. Išla by som aj ešte do 20 ďalších. To bol zážitok na celý život a najlepší štvrťok môjho života. Milí priatelia, takže ani tento rok na farme nebudú chýbať kozičky, kravičky, ovečky, takže sledujte farmu, no a stále ste súčasťou Dňa otvorených dverí na Markíze. Prajeme vám krásny deň zo Záhorskej Bystrice. Užite si zrod.